Ukážeme vám, ako máte na pár klikov dokumenty napríklad na zmenu v SRO. Najprv zadáte názov firmy, kde chcete spraviť zmenu a dátum. Teraz si vyberiete, akú zmenu chcete, napríklad zmenu obchodného mena. A potom začnete zadávať údaje. Máte po ruke aj online sprievodcu jednotlivými krokmi, vrátane rady advokáta. A postupne vyplňate jednotlivé údaje. Tu si vyberiete, či vás máme zadarmo zastupovať na obchodnom alebo živnostenskom registri. Vyplňanie môžete kedykoľvek prerušiť, stačí jeden klik a všetko vám uložíme. Postupne vyplňate potrebné údaje. Skvelé je, že napravo ihneď vidíte, ako bude váš finálny dokument vyzerať. No a na záver si skontrolujete objednávku a potom spravíte úhradu cez zabezpečenú platobnú bránu. Po úhrade sa spustí príprava vašich dokumentov a do 5 minút ich máte hotové. Klikni, vyplň, podnikaj. S nami to ide ľahko.